Čaute ľudia, už som na hoteli, aj kamaráti a tuto máme také menšie vecičky. Tuto keď pôjdeme, neviem, tak to vyzerá kúpelka. Takto, toto je vysvietenie, toto je toto. Toto sa vypne asi, neviem ako. Neviem ani, jak sa to zaplo. Neviem, keby dačo sa spýtam. No nechám zatiaľ tak, možno sa to vypne. Tu je skriňa a tuto je naša izba. Tu som ja, čaute. A tak toto tu vypadá. Tu je takto postiel. Telka OP. A tu sú úložné priestory. Keď sa koknem spredu pri tú telku, to je to takto veľké. Pohárky. A hento, jak sa to volá? To, čo robí ten vzduch, ako digester, alebo dačo také. Chladička, nie, jak sa to volá? Také, ono je to ako keby, ono sa to volá klimatizácia, no, takáto LG, tuto je toto, kľúčiky, papiere, tu máme štangle, opeplnené ešte k tomu, toto, tamto, toto sa vyplo, sa zaplo, tu máme šampónik, vaňa veľká kôň, počkajte. Ukážem vám, že ak to vyzerá. Takto, keď sa postavím. Takáto vaňa. Čo by si k tomu ešte viac chceli. A z RGB vysvietinka moc. Zapálené na siročník. 2 toaleťaky. Takto pekne to tu vyzerá. Takéto, čo tu je. Ďalší šampón, to je na vlasy. Tento je handwash. Toto sa po chvíľky vždy vypne. A nehovorte mi, že by ste nechceli mať takýto byt treba. Postavím sa do rohu, tuto som u rohu a takto to tu vyzerá. Takto veľké. Takže dajte like, odber a čus.